Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes som si pre vás pripravila update mojich obľúbených produktov, obľúbených make-upov. Ja som kedysi takéto video točila na mojom kanáli, ale bolo to už dosť dávno a za ten čas som vyskúšala mnoho skvelých make-upov, ktoré si myslím, že stojí za to, aby som vám odporúčila. Takže ak vás toto video zaujíma, tak sledujte ďalej a takisto vás pozývam, aby ste mi dali odber na tento YouTube kanál, ak sa vám páči moja tvorba a ak vás bavia moje videá. No a toľko k úvodu a poďme rovno na to. Ja som sa snažila vybrať ako drogerku, takisto aj nejaké e-shopy, pretože nedá sa hodiť všetko úplne do jedného vreca. A ja začnem s make-upom, ktorý mám veľmi rada a ktorý absolútne nie je drahý. Tu na budete mať aj zverejnené ceny. No a úplne prvý make-up, ktorý vám chcem ukázať, je make-up od značky Belle. Belle je to teda poľská kozmetika, ktorá má hypoalergénne produkty. Tie produkty sú veľmi dobré, sú veľmi kvalitné a je to make-up, ktorý sa volá Nude and Moist a má také ľahšie stredné krytie. Dá sa veľmi dobre budovať. Je to make-up, ktorý je hydratačný, je veľmi ľahký, nezalieza vám do vrások, do pórov. Vyzerá ozaj skvele na pleti a myslím si, že bude vhodný ako pre mladšiu, takisto aj pre zrelšiu pleť. Navyše je to make-up, ktorý obsahuje ochranu proti modrému svetlu, obsahuje výťažok z konopných semien, obsahuje betaín. A ja si myslím, že tento make-up si ozaj zaslúži pozornosť, pretože robí ozaj krásnu pleť. Dá sa kúpiť v niekoľkých odtieňoch, tu nahore sa nachádza pumpička, čiže to aplikovanie je ozaj veľmi komfortné. Toto sa stal jeden z mojich obľúbených produktov a myslím si, že k tomuto make-upu sa budem vracať, keď spotrebujem toto balenie. A ja mám konkrétne odtieň 02. No a keď už som teda začala s drogérkou, tak s drogérkou budem pokračovať a make-up, ktorý vám chcem ukázať ako druhý v poradí a ktorý si myslím, že je taktiež vynikajúci, je veľmi cenovo dostupný aj od vašej obľúbenej značky. Ide o tento make-up od Essence, ktorý sa volá Pretty Natural. Tento make-up som si zakúpila nedávno, no zaradila som ho do tohto rebríčka obzvlášť, pretože má skvelé zloženie, je veľmi hydratačný, je veľmi krémový. To krytie je také ľahšie, stredné, viete ho určite taktiež budovať. Každopádne, ak si tohto krému dáte iba trošička, tak vám poslúži úplne v pohode ako taký tónovací krém. Vyzerá ozaj super na pleti, navyše obsahuje kyselinu hyaluronovú, obsahuje aloe vera. Ja mám konkrétne odtieň 040 Neutral Vanilla a je to make-up, ktorý robí takú peknú, takú mladistvú a prejasnenú pleť. A myslím si, že bude teda favoritom ako pre mladistvú, takisto aj pre staršie ročníky, pretože tento make-up si myslím, že sa veľmi podaril. Celkom mám pocit, že Essence ide dosť napred spolu so svojou sesterskou spoločnosťou Catrice. Odporúčam sa na ňo mrknúť, ak hľadáte niečo veľmi ľahké, za priateľnú cenu, ak hľadáte niečo, čo bude vhodné na každý deň. Mrknite sa na to, je to určite vhodné pre normálnu a pre suchú pleť. Na masnú pleť by som ho asi nepoužívala, pretože je dosť krémovej konzistencie a nemusel by veľmi dobre sedieť na tej pleti. Každopádne ja nemám masnú pleť, takže treba vyskúšať, alebo ak ho máte otestovaný, tak mi nechajte dole v komentári, čo na neho vravíte. Ďalší make-up, ktorý vám chcem ukázať, je teda posledný z drogérky. Vybrala som také 3 najviac používané make-upy, ktoré používam v poslednej dobe. A je to make-up, ktorý môžete nájsť v Tete a v 101. Nekúpite ho v DM-ku. A ide o make-up od značky Rimmel. Je to tento make-up, ktorý sa volá Kind and Free. Je to make-up, ktorý má inovatívne zloženie, je vegánsky, má čisté ingrediencie, obsahuje hydratačné zložky, ozaj veľmi pekne vyzerá na tej pleti. A napriek tomu, že je to teda make-up, ktorý je jeden z ich posledných make-upov, ak nie teda posledný, tak si myslím, že je jeden z najlepších, ktoré ponúkajú celkovo. Je to make-up, ktorý má takú ľahšiu konzistenciu, opäť je veľmi podobný tomuto make-upu od Essence, ale tento je o niečo ľahší, čiže ak hľadáte možno také troška vyššie bébečko, tak toto sa vám bude páčiť. Ja mám konkrétne odtieň 10 Rose Ivory a ten odtieň mi aktuálne úplne sedí. Aj keď je tu na uvedené, že je to teda Rose Ivory, čiže studený rúžový podtón, mne tento make-up príde celkom neutrálny. Myslím si, že tento make-up bude veľký favorit, obzvlášť na takéto teplejšie obdobie, na takéto jarné a na letné obdobie, pretože ozaj to poskytuje také dostatočné krytie. Zároveň na pleti nemáte toho nejak extra veľa a vyzerá to ozaj super. Tá pleť je zjednotená, je zhydratovaná, viete s ním dosiahnuť krásny efekt.
No a toto sú teda make-upy, ktoré som si pre vás pripravila a môžete ich nájsť v drogérke. No a mám tu na ešte trojicu make-upov, ktoré v drogérke nenájdete, ale viete ich objednať online. A myslím si, že tieto tri make-upy, ktoré vám idem ukázať, tak stoja za ten nákup na e-shope. A ako prvé začnem teda s make-upom, ktorý je taktiež ľahšej konzistencie a je to make-up od značky EX1, alebo teda X1, čo je na tomto make-upe úplne super a čo je teda veľmi inovatívne oproti ostatným make-upom je to, že tu na v rámci balenia je priesvitná časť a vy ako si pumpujete ten make-up a používate ho, tak toto vám vychádza smerom nahor. Nielen, že vidíte, koľko toho make-upu tam ešte reálne máte, ale takisto v podstate miniete ten make-up úplne až do konca, pretože všetko si vytlačíte veľmi pekne z tej fľaštičky von, čo teda veľmi kvitujem, pretože častokrát, keď vyhadzujeme obaly od make-upov, tak reálne sa ten produkt tam ešte nachádza, ale mne osobne sa s tým veľmi nechce vyhrať na to, aby som to nejakým spôsobom vyškrapkávala z fľaštičiek, takže toto má u mňa palec hore už len za to balenie. Ale poďme teda k obsahu. Tento make-up má veľmi ľahúčku konzistenciu, opäť s ním dosiahnete taký ten ľahký, prirodzený finish. Je to make-up, ktorý neoxiduje na pleti, obsahuje už zapúzdrené pigmenty, ktoré veľmi dobre pracujú s pleťou. Tá pleť vyzerá nádherne, ja tento make-up nepotrebujem ani púdrovať, vyzerá to krásne a robí to takú veľmi zdravú a veľmi prirodzenú pleť. Nemá to nejaké extra vysoké krytie, cez tento make-up je vidno aj akné, je cez neho vidno nejaké pigmentové škvrny, možno nejaké nedokonalosti na pleti. Každopádne ten celkový finish na tej pleti je veľmi pekný, veľmi príjemný a mám pocit, že tento make-up bude vyhovať obzvlášť ženám, ktoré majú zrelšiu pleť, pretože myslím si, že je na zrelšiu pleť veľmi vhodný, nezalieza do vrások, nezvýrazňuje štruktúru, veľmi dobre aj hydratuje, veľmi dobre pracuje s krémom, ak si dáte pod tento make-up krém, tak vôbec to nerobí nejaké žmolky. Ja si myslím, že ak hľadáte ľahký make-up na zjednotenie pleti, tak môže sa obzrieť potom. A ďalej by som prešla na make-up, ktorý môžete nájsť na stránke Riano, ako na slovenskom, takisto aj na českom e-shope. Mne srdce nedá, aby som tu na ne spomenula tento make-up, ktorý sa volá Feel Good Skin a je od značky Profusion. Je to make-up, ktorý je opäť hydratačný, ale tento make-up už má také stredné krytie. Ozaj to krytie je dostatočné, prekryjete s ním ako akné, takisto aj nedokonalosti. No zároveň, aj keď je tento make-up dobre krytý, vôbec nezvýrazňuje vrásky, nezalieza do pórov, vyzerá fenomenálne na pleti. Ja tento make-up úplne zbožňujem, ja už mám niekoľkaté balenie. Používam odtieň Fair 1, je to make-up, ktorý obsahuje kyselinu hyaluronovú a tu napíše, že teda poskytuje stredné až vysoké krytie a robí taký saténový finish. Nezanecháva matný finish, no zároveň nezanecháva ani ten taký mokrý a dewy finish na pleti. Je to taký ten saténový finish, ktorý môžete buď nechať tak, alebo môžete ho teda aj zapúdrovať. Obsahuje SPF 15, milujem tento make-up, myslím si, že tento make-up potrebujete vyskúšať, ak ste ho ešte neskúšali. Ja ho používam úplne v pohode na bežný deň, vôbec ma to krytie neruší, pretože ozaj, ak si ho zapracujete s húbkou, tak tá pleť vyzerá neskutočne dobre. Určite mi dajú zapravdu tie z vás, ktoré na moje odporúčanie tento make-up skúsili a písali ste mi správy, že teda ďakujete za tip, pretože ten make-up je ozaj skvelý. No a ja mám pocit, že s týmto make-upom mám bezchybnú pleť úplne celý deň, pretože ako sa ráno nalíčim, tak až do večera do odlíčenia mne ten make-up úplne skvele drží na pleti. Dokonca mi nerobí mapy ani pod rúškom. No a posledný make-up, ktorý som sa rozhodla, že zaradím do tohto rebríčka, je make-up, ktorý je veľmi ľahúčky a je určený práve pre tie z vás, ktoré nepoužívate na bežný deň rady make-upy, ale chcete mať stále zjednotenú a stonizovanú pleť, nechcete mať začervené miesta, nechcete mať zvýraznené nejaké nedokonalosti na pleti, no zároveň sa nechcete úplne, že maľovať. Takže mám pre vás tip na make-up, ktorý si myslím, že by vám mohol vyhovovať. Tento make-up si myslím, že by mohli premenovať aj na BB krém, pretože toto je make-up, o ktorom hovorím a on poskytuje veľmi ľahúčke krytie, vôbec s ním nezakryjete nejaké extra červené, zapálené akné, nejaké znamienka, pigmentové škvrny a podobne, ale ten make-up robí skvelú pleť. Je to make-up, ktorý sa volá Fresh Face a je to od značky Beriem. Obsahuje aróniu berry, obsahuje vitamín C, obsahuje kyselinu hyaluronovú a toto je ozaj taký
tonizačný krémik, tak by sa to dalo nazvať. Robí to veľmi peknú pleť, tá pleť vyzerá zdravo, šťavnato. Ja si tento make-up stále doplňam s korektorom, s ktorým si prekryjem prípadné nedokonalosti na pleti a s týmto si už len stonizujem pleť. A toto si myslím, že bude veľký favorit mnohých žien na leto, pretože v lete väčšinou nikto nechce nosiť nejak extra veľké vrstvy, keďže sa aj potíme, aj sa nám obchávajú pory, aj je to celé také nekomfortné, tak toto si myslím, že bude robiť veľmi veľkú službu mnohým z nás. Aj napriek tomu, že tento make-up má ľahúčke krytie, poskytne vašej pleti taký pekný, stonizovaný nádych, vytvorí to ozaj veľmi peknú pleť, veľmi zdravú a veľmi takú mladistvú. Je to jeden z make-upov, ktorý by som nazvala, že taktiež omladzuje, pretože napriek tomu, že vy vôbec nevyzeráte, že ste teda zmaľovaná alebo že máte nejaký make-up na sebe, tak napriek tomu vyzeráte upravene a myslím si, že na to sa ozaj oplatí mrknúť. No a tento make-up zoženiete na notíne. No a to by bola teda šestica make-upov, ktoré som si pre vás pripravila. A sú to všetko make-upy, ktoré som začala užívať v minulom roku a ktoré som si veľmi obľúbila. A povedala som si, že je čas urobiť vám nejaký update k make-upom a k produktom, ktoré používam. Budem robiť takéto výbery, ako sú make-upy, púdre, bronzere, korektory pravidelne. Verím, že vás tento formát bude baviť a dajte mi vedieť, čo by ste chceli vidieť najbližšie. Viem sa veľmi tešiť vašim ohlasom a ďakujem krásne, že ste si na mňa našli čas, že ste si pozreli toto video. Verím, že vás toto video potešilo a spríjemnilo vám chvíľku počas vášho dňa. A to je už z mojej strany všetko. Ja sa s vami lúčim, prajem ešte krásny zvyšok dňa a teším sa na vás na budúce. Ahojte!